Lucia Kamarášová je odborná asistentka na pedagogickej fakulte Univerzity Matia Bela, čiže učí vysokoškolákov. No a my sme sa spolu zoznámili práve kvôli prevencii sociálno-patologických javov. To znamená, že sme už niečo spoločne robili, ale Lucia je v tomto veľký odborník a ja by som ju teraz poprosila, keby vám porozprávala nejaké zaujímavosti alebo niečo, čo podľa nie je dôležité, aby verejnosť sa mala dozvedieť o kyberšikanovaní. Čo to vlastne to kyberšikanovanie je? Takže Lucia, máš mikrofón. Pekne. Takže, čo sa... Kyberšikanovanie je v súčasnosti naberá na intenzite, ale aj na rozsahu. A možno povedať, že dotýka sa všetkých vekových skupín, či už ide o deti, mládež, ale aj dospelých. Kyberšikanovanie je vlastne šikanovanie prostredníctvom, ako už aj Emo povedal, prostredníctvom masovokomunikačných technológií, ktorými sú napríklad internet, mobilné telefóny a to už potom ďalej buď prostredníctvom e-mailov, sociálnych sietí, chatov, SMS správ a podobne. Ide o správanie, ktoré je namierené voči obeti. Je to väčšinou šírenie správ, ktorých obsah je urážlivý a takisto možno povedať, že zraňuje túto osobu, respektíve obeť a môže mať viacero podôb. Jednou z podôb je online provokovanie, čím vlastne násilník alebo agresor sleduje vyprovokovanie obeti k reakcii. To znamená, že správami, ktoré sú urážlivé, ktoré sú nepriateľské, sa snaží vyprovokovať a opäť členiť do komunikácie. Ďalšími formami sú napríklad zverejňovanie informácií, nepravdivých informácií o obeti a tým spôsobovanie samozrejme újmy. No a ďalšou podobou je napríklad happy slapping, čo sa označuje ako také veselé fackovanie. A je to veľmi nebezpečný jav vzhľadom na to, že ide teda o natáčanie rôznych situácií, napríklad aj fyzických útokov a následné ich šírenie. Pričom okrem toho, že dochádza k spáchaniu trestného činu, ublíženia na zdraví, tak ide o páchanie ďalších trestných činov, ako napríklad porušovanie ľudskej dôstojnosti. Dôležité v súvislosti s kyberšikanovaním je ešte možno povedať, že obete, ktoré sú kyberšikanované, tak sú často obeťami aj šikanovania, čiže tieto dva javy sú veľmi úzko prepojené. No a v tom spočíva aj sofistikovanosť niekedy tých jednotlivých prejavov a ako som povedala, teda dotýkajú sa aj dospelí. No a čo sa dôsledkov týka, tak v tých najfatálnejších a najhorších prípadoch dochádza až pokusom o samovraždu a niekedy až dokonaným samovraždám. Preto je dôležité tomuto javu naozaj venovať veľmi, veľmi veľkú pozornosť. No a keď si vezmeme, že zo štatistik vychádza, že 43% detí sa stalo už obeťou kyberšikanovania, je to naozaj veľmi vysoké percento a z toho možno povedať, že jedno zo štyroch detí už opakovane sa stalo obeťou kyberšikanovania. V súvislosti s prevenciou, alebo možno čím by sme mohli dospelí predchádzať tomu, aby sa tento jav možno takým vysokým číslam nestúpal a nemieril, tak je to možno dávať si pozor na zverejňovanie informácií, respektíve informácií, ktoré poskytujeme na internet, taktiež fotografie, rôzne napríklad mailové stránky, respektíve mailovú poštu alebo web stránky, ktoré navštevujeme, je naozaj dôležité dávať pozor vzhľadom na to, že môže ísť aj o šírenie rôznych vírusov, ktorým si môžeme uškodiť teda vlastne počítaču a teda následne aj v práci alebo v osobnom živote. My v rámci štúdia pripravujeme študentov jednak aj v bakalárskom, aj magisterskom štúdiu. Majú teda predmet sociálna patológia, prevencia a venujeme sa ostatnú pozornosť aj kyberšikanovaniu a práve zdôrazňovaniu tých jednotlivých pravidiel, ktoré by mali potom učitelia ďalej posúvať pre žiakov, na čo si treba dávať pozor a čo je také
také najdôležitejšie, aby sa zamedzilo tomuto šíreniu tohto javu. No a takisto tie pravidlá ja som navrhovala, respektíve pripravujem aj do tej brožúrky, takže tam to bude možno tak zhrnuté, takže kto bude mať záujem, tak bude priestor možno tam.